Ako vyrobiť samostatný neónový nápis druhej generácie? Prvý krok. Nájdime obrázok a otvorme ho v CorelDRAW. Môžete tiež použiť Adobe Illustrator. Potom ho premeníme na jednoradkový vektorový výkres. Používame nástroj pero alebo Bézierovú krivku na jeho nakreslenie. Poďme začať. Teraz máme jednoradkový vektorový výkres. Upravíme veľkosť podľa požiadaviek zákazníka. Napríklad nastavíme šírku na 400 mm a výšku zachováme proporcionálne. Druhý krok. Musíme vytvoriť vektorový výkres tvaru zadnej dosky neónového nápisu. Zvyčajne ho upravíme na vyrezanie do tvaru. Vyberte všetky jednoradkové vektorové výkresy, kliknite a kliknite na vlastnosti. Nájdeme obrysový výkres a klikneme naň ľavým tlačidlom. Vyberte vonkajší obrys a nastavte ho na 50 mm. Potom kliknite pravým tlačidlom na obrysový výkres a rozdielte ich. Ďalej kliknite ľavým tlačidlom na obrysový výkres, nájdite vnútorný obrys a zadajte 20 mm. Potom kliknite pravým tlačidlom na vnútorný, aby ste ich rozdelili a odstráňte vonkajší obrys. Tretí krok. Musíme previesť vektorový výkres na súbor cesty pre gravírovanie. Uložte súbor na plochu vo formáte .plt a premenovajte ho na ToySign Neon Tutorial. Pozrite tento symbol. Je to softvér na nastavenie parametrov vektorového výkresu neónového nápisu na vyrezávanie neónových dráh a vyrezávanie zadnej dosky. Otvoríme softvér. Potom zadajte súbor ToySign Neon Tutorial Pelte, ktorý sme predtým uložili. Presuňte vektorový výkres neónového nápisu ľavý dolný roh. Rozdielte vektorový výkres. Teraz sú všetky vektorové výkresy nezávislé. Vyberte iba vektorový výkres obrysu zadnej dosky. Kliknite na tento symbol. Vyberte túto položku na vyrezanie dlhého vonkajšieho obrysu. Nastavte hĺbku gravírovania na 6 mm, čo je rovnaká hrúbka ako zadná doska. Potom súbor uložíme do Vidíme formát súboru a premenovať ho na vyrezanú zadnú dosku. Ďalej, stráňte obrys zadnej dosky vektorového výkresu. Vyberte všetky vektorové výkresy neónových dráh. Kliknite na tento symbol. Vyberte túto položku, aby ste vyrezali pozdĺž pôvodných čiar. Nastavte hĺbku vyrezávania na 4 a 2 cm. Tam nainštalujeme LED pásiky a silikonové trubice. Potom vložíme súbor vo formáte .nc a premenováme ho na Neon Tracks. Štvrtý krok. Zarovnajte frézovací nástroj CNC s podložkou neónového nápisu. Pozrite, toto je náš CNC router. CNC router musí mať funkciu vákuovej adsorpcie, aby pevne upevnil podložku. Toto je vákuová pumpa. Zvyčajne používame 6 mm hrubú plexisklovú dosku alebo akrylovú dosku ako zadnú dosku neónového nápisu. Toto je 6 mm hrubá plexisklová doska. Pozrite, špeciálny nástroj pre 6 mm hrubý neónový nápis. Použijeme ho na vyrezávanie hĺbky 4,2 mm na zadnej doske. Pevne upevnite frézovací nástroj na CNC router. Pozrite sa na tento symbol softvéru. Jeho funkciou je ovládať CNC router. Teraz otváram softvér. Potom môžeme zarovnať spodok frézovacieho nástroja s vrchom zadnej dosky, ich dotýkali.
Teraz musíme nastaviť ZOV os na 0. Kliknite sem. Potom presunieme frézovací bit na pôvodnú nulovú pozíciu. Začíname vyrezávať neónovú dráhu. Zadajte neónové dráhy do NC súboru, uloženého na plochu. Potom kliknúť na tlačidlo Štart, aby sme začali vyrezávať. Piatý krok. Vymeníme frézovací bit za gravírovací bit. Stránime frézovací bit. Toto je gravírovací bit. Pevne upevníme gravírovací bit na CNC frézu. Otvoríme software CNC frézy. Zarovnáme spodok gravírovacieho bitu s vrchom zadného panela, aby sa jemne dotýkali. Teraz musíme nastaviť os Z na 0. Kliknite sem. Potom presunieme frézovací bit na pôvodnú pozíciu 0. Zadáme vektorový výkres vyrezávaného zadného panela, ktorý sme uložili na plochu. Začíname vyrezávať zadný panel. Šiestý krok. Nainštalujte Flex LED pásiky a spojte ich dohromady. Potrebujeme Flex LED pásiky, pinzetu, nožnice, pásky na blokovanie svetla, smaltovaný medený drôt, cínové drôty, ženský DC kábel, spajkovaciu stanicu, ručný vrták, adaptér napájania. Nastavte pracovnú teplotu spajkovacej stanice na 360 stupňov Celzia. Dobre, teraz začneme inštalovať Flex LED pásiky. Tuto preskočím. Ak sa chcete dozvedieť viac podrobností, môžete vyhľadať ToySign a sledovať ma na Instagrame, aby ste sa dozvedeli viac. Alebo mi môžete tiež zavolať cez WhatsApp, Instagram alebo Line. Mám pre vás niekoľko tipov. Na zadnej strane Flex LED pásikov sú lepiace pásky, takže ich môžeme priamo prilepiť na zadné panely pozdĺž neónových dráh. Flex LED pásiky môžete ohýbať kdekoľvek, okrem spajkovacích bodov. Flex LED pásiky majú 3 LED diódy naraz. Ak dĺžka neónových dráh nezodpovedá Flex LED pásikom, musíme nadbytočné Flex LED pásiky ohnúť dozadu a použiť pásku na blokovanie svetla, aby sme ich tam prilepili. Spajkujte smaltovaný drôt alebo priehľadný drôt na spajkovací bod Flex LED pásikov. Pripojte kladné a kladné terminály dvoch odpojených LED pásikov a pripojte záporné a záporné terminály dvoch odpojených LED pásikov. Nikdy nepripojujte kladné terminály so zápornými terminálmi. Po pripojení všetkých dohromady zapnite všetky Flex LED pásiky na testovanie.
7. krok. Nainštalujte silikónovú trubicu. Potrebujeme silikónovú trubicu, utility nôž, pravouhlý nôž, okrúhly nôž, 403 lepidlo a čistič silikónu, skrutkovač. A tiež ďalšie potrebné nástroje. A iné potrebné nástroje. Dobre, poďme začať. Ak sa chcete dozvedieť viac podrobností, vítam vás, aby ste ma kontaktovali alebo sledovali moje Instagramové stránky. Môžete hľadať ToySign na Instagrame, aby ste našli naše stránky. Predstavujem funkciu týchto nástrojov a niekoľko tipov na inštaláciu silikónových trubíc pre vás počas inštalačného času. Silikónové trubice sú rozptylovače svetla. Máme silikónové trubice s priemerom 6 m, 8 je 12 mm. Utility nôž slúži na rezanie silikónových trubíc. Pri používaní utility noža udržujte nôž pod uhlom 60 až 75 stupňov k pracovnej ploche. Pravouhlý nôž sa používa na spracovanie rohových pozícií. Pri používaní pravouhlého noža tiež udržujte uhol 60 až 75 stupňov k pracovnej ploche. Okrúhly nôž slúži na rezanie jeho úprav. Udrží silikónové trubice. Konce budú okrúhle a pekné. Keď používate okrúhly nôž, rezacia dráha je ako oblúk. Lepidlo 403 a čistič silikónu sa používajú na pevné prilepenie silikónových trubíc, keď je to potrebné. Napríklad, keď potrebujeme vytvoriť kruh s priemerom 20 cm. Kruh je príliš malý, takže silikónová trubica má veľa elasticity. Je ťažké udržať tvar ako kruh. Musíme použiť 403 lepidlo, aby sme ich pevne pripevnili. Používame čistič silikónu na vyčistenie povrchu silikónovej trubice, potom použijeme 403 lepidlo na ich upevnenie. Skrutkovač sa niekedy používa na zatlačenie silikónových trubíc, pretože ak stále používate ruku na zatlačenie, vaše ruky budú bolieť. Ak sa chcete dozvedieť viac podrobností, kontaktujte moje číslo na WhatsApp +86 177 9856 5356 Čína. Alebo môžete vyhľadať ToySign. Sledovanie a podrobnosti. Budem zverejňovať všetky každodenné práce,